Tisíc holandských tulipánov zakvitlo dnes v centre Bratislavy. A nie len to, boli tam aj ďalšie milé prekvapenia. Vyskúšať ste si mohli typické holandské jedlá, nápoje, ale aj beh v drevákoch. Úplne poprvýkrát sme mali na Slovensku typický holandský trh so všetkými vôňami, chuťami aj farbami. Veľmi som chcel predstaviť Holandsko vám Slovákom a podarilo sa to. Ľudia ochutnávajú jedlá, pivo a pýtajú sa ma, ako sa dá v Holandsku študovať či pracovať. Mnohí tam chcú ísť. Je tu strašne veľa ľudí a sú takí šťastní, takí sú spokojní. Atmosféra bola naozaj fantastická. Niektorí vyskúšali holandskú kuchyňu. Mne veľmi chutia také zrelé syry a tento bol naozaj. A skúšať sa dali aj holandské dreváky. Mne v tom trochu ločkajú nohy. A aký by to bol trh bez holandských tulipánov? Bolo ich presne 1000. Priniesli sme oranžové, pretože je to typická farba Holandska. Ak im nedáte veľa vody, budú stále rovnako vysoké, ale rozkvitnú a vydržia vám týždeň. Výťažok z tejto veselej akcie sa holandská ambasáda rozhodla venovať nadácii doktora Klauna, ktorá pomáha ťažko chorým deťom. No a doktor Klaun z toho úplne stratil reč. Spokojný? Darina Mikolášová, televízia Markíza. V športových novinách si pôjdeme zabehať na čínsky múr a uvidíte aj návrat rekordéra Phelpsa do plaveckého bazéna. O chvíľu sa začína aj smotánka, v ktorej uvidíte dcérky Roba Grigorova. No a ja sa už pripravujem na zajtrajšiu reláciu Na telo. V diskusii sa stretnú podpredseda SDK UDS Eduard Kukan a podpredseda Smeru Dušan Čaplovič. Tak dovidenia zajtra.